Ahojte, vítam vás pri svojom videu, kde vám ukážem, ako načítovať peniaze do Eurotrack Simulatoru 2. Budeme na to využívať software Cheat Engine, ktorý si môžete zadarmo stiahnuť z www.cheatengine.org. Kliknite na tento veľký zelený gombík, download Cheat Engine a stiahnite si ho. Ja ho nebudem stiahovať, ja už ho mám vopred pripravený tuto na ploche. Čiže spustíme inštaláciu, povolíme vykonávanie zmien. Klikneme si áno, next, licenčné podmienky, no samozrejme súhlasíme, ak to chceme spraviť, tak inú možnosť nemáme. Umiestnenie, ďalej, áno, ďalej. A tu si dávate pozor, aby vám to nenainštalovalo aj additional software, čo vo väčšine prípadov je nechcený software, no v tomto prípade mi to chce inštalovať McAfee, nejaký Web Advisor alebo neviem čo to je. No každopádne odkliknite tento checkbox, nech tam není fajočka. Potom môžeme pokračovať, klikneme inštalovať, po skončení OK a finish. Dobre. Čiže nechceme si prejsť tutoriálom, klikneme na No a dostaneme sa teraz už do prostredia Cheat Engine. Čiže teraz je čas zapnúť Eurotrack. Ja už som to urobil, ja ho mám vopred tuto pripravený. Čiže ak ste to už aj vystihli, tak si klikneme na tento počítač, túto čo tu tak bliká a označíme si tu Eurotrack Simulator. To má nejaký kód 00, neviem jaký, Eurotrack 2, no každopádne je tam ikonka, čiže budete to vidieť. Klikneme Open a otvorí sa nám Eurotrack. V podstate dostane sa do jeho dát, čo má v rámke, alebo neviem kde. No to každopádne nemusíme teraz riešiť. No a začneme teda cheatovať. Začneme s bodmi skúseností. Čiže otvoríme si ten Eurotrack, prejdeme do ňoho, ja už toho tu teda mám pripravený. Ak začínate úplne novú hru, tak vám odporúčam radšej aspoň jednu alebo dve jazdy si prejsť a až potom začať cheatovať. Ja tu mám prejdené dve jazdy. A teda mám 46 bodov skúseností. To je číslo, čo nás zaujíma. Mám túto pozastavenú hru a teda túto vpravo hore úroveň 0,46 bs. Toto číslo ma zaujíma. Čiže vrátim sa späť do Cheat Engineu. S tlačením Alt-Tab si viete pripínať veci. Takto. A do value napíšeme teda tých 46. A klikneme First Scan. Ono nám to oskenuje hru, prehľadá všetky premenné s hodnotou 46 a nájde dosť veľký výsledok. No keďže nevieme, ktoré z tohto sú body skúsenosti, tak teda v Cheat Engine to funguje tak, že teraz keď sa to číslo zmení, tak zadáme do value to druhé číslo a klikneme Next Scan. No ale všetko vám to ukážem. Takže keďže body skúsenosti sa nedajú nejako stratiť, dajú sa len prijať, tak nám neostáva nič iné, než len buď prejsť 100 km s prázdnym ťahačom bez návesu, alebo doručiť nejakú prácu. No, takže ja už tu mám vopred pripravený ťahač, zaparkovaný na rampe, aby sa to netrvalo dlho, takže odpojím náves. No, ten sa bude asi chvíľku odpájať, no nebolo to až také dlhé. No a prijal som 47 bodov BS, dokopy ich teda mám teraz 93, takže pokračovať. Už aj tuto v pravom hornom rohu si vieme skontrolovať, úroveň 0,93 BS. A teda 93 ideme napísať do Cheat Engineu, takže value, smažeme 46 a 96. Dobre si to pamätám? Nie, 93, 93, takto. A klikneme na Next Scan. Takže už nám to našlo len dve hodnoty, čo je o dosť lepšie. A prepíšeme ich tak, že na obe dvakrát klikneme, objavia sa nám tuto dole a tuto pri value tiež dvakrát klikneme na to číselko. Môžeme si teda teraz vlastne prepísať tú hodnotu. Ja tam napíšem 1 milión. Takže CTRL-C, klikneme OK a druhú takisto, pretože naozaj nevieme, ktoré je to. Asi obidve, neviem. A v podstate teraz sme úspešne načítovali body skúseností. Sice keď sa vrátime do Eurotracku, stále tu vidíme tú 93, ale ako náhle toto menu vypnem a znovu ho zapnem, už mi tam skočí ten 1 milión. Čiže ja narýchlo príjmem nejakú prácu, hociakú, a ukážem vám to. Čiže ak sa teraz vrátim sem naspäť, tak ako môžete vidieť, úroveň 162, 1 milión bodov skúseností. Čiže ak sa vám tu ukázalo vaše číslo, čo ste si tam vyzadali, tak gratulujem, úspešne ste si načítovali body skúseností. Dobre, poďme sa teraz pozrieť na tie peniaze. Ono to funguje v podstate na úplne presne tom istom princípe. Čiže zaujíma ma, koľko máme peňazí.
vaše peniaze to 2724 eur. Čiže vrátim sa sem, kliknem si New Scan, tieto dve hodnoty môžeme vymazať. A bolo to, dobre, nepamätám si to, 2724, čiže 2724. A ideme na novo, klikneme First Scan, ono nám to opäť prehľadá Eurotrack. Možno budete mať šťastie a rovno vám nájde iba 3-4 takéto hodnoty, ale no, ja to šťastie nemám, je ich tu zase kopec. No a vrátime sa do Eurotracku a teda, jak som už predtým spomínal, musíme peniaze buď prijať alebo stratiť. No, s peniazmi je to ľahšie ich prijať, respektíve stratiť. Takto idem niekam napáliť do nejakého kamiónu iného alebo auta a potom môžeme pokračovať v čítaní. Dobre, úspešne sa nám podarilo dostať pokutu, presne toto sme potrebovali a peňazí máme teraz 2324, takže prejdeme do Cheat Engineu. Napíšem si sem 2324 a klikneme na Next Scan. Našiel 4 hodnoty. Takže na všetky teraz klikneme, lebo nevieme, no toto dvakrát, nevieme, ktoré sú to tie peniaze. A môžeme tam tiež napísať tých 10 miliónov, toho trošku viac. Všetky hodnoty prepíšeme na 10 miliónov. OK. A teraz keď sa vrátime do Eurotracku, znovu to budeme musieť vyresetovať, čiže zavrieť toto okno a znovu otvoriť. Ale ako náhle sa už vrátim do hry, tak v Road Advisore môžete vidieť číslo 10 miliónov. A ak sa vrátim späť do pauzy, tak znovu vaše peniaze 10 miliónov eur. A to je presne to, čo sme teraz chceli urobiť. Takže ak vidíte svoje číslo aj tu, aj tam hore, čiže úroveň, tak vám gratulujem, úspešne ste načítovali aj peniaze, aj body skúsenosti a zvládli ste tento proces. Takže pevne verím, že svojím videom som vám teraz pomohol ku kúpe napríklad nového ťahača. Ak sa vám video páčilo, dajte komentár alebo like, ako chcete, je to na vás. Ak sa video nepáčilo, dislike, hovoríme to na vás. A odo mňa by to teda bolo všetko. Takže ďakujem za pozeranie, majte sa.